Čaute, pozývam sa dnešný brutálny večer ministri a pán Banská Bystrica. Ten, kto nešiel, môže lutovať. Pozrite sa, to brutálny party ľudí, čo sú tu dneska. Je to popiči, najlepšie! A slúbené, slúbené, pozdravujeme Janča do Grecka. Áno, Jančo, čau. Áno, my sme Janči, ahoj. Život. Ešte šofér s nami žije. Dobre, takže dovolte dámy a páni, aby som vás privítal na našom 5. party buse, ktorý ide opäť do ministrov pán. Vítam starých známych, vítam aj takých občasných, Selkov a tak. A taktiež vítam nových ľudí, takže dúfam, že sa vám všetkým bude páčiť. Dneska tu máme opäť oslavencov. Máme tu Roba, ktorého ste mohli vidieť na oslave CLS Buckingham. Robert, kde si? Robo! Robo, všetko, všetko najlepšie, Robert. Robo, nech sa ti darí. Jak sa volá? Peťo. A Peťo, kde Peťo, bratranec Joveňov? Peťo, všetko najlepšie k narodení nám. Ďalší Peťo, všetko najlepšie. A ešte niekto? A Malá Sandra, či Gabriela, Sandra neoslavuje už, Sandra už oslavovala. Gabika, všetko najlepšie k narodeninám. Čeleň si pre vás pripravil sáčky, do ktorých môžete hádzať smeti. Ďakujeme Čeleňovi za tento input. Dobre, výborné, výborné sačky. OK, takže... A taktiež by som chcel ináč privítať nášho DJa Alexa, ktorý máme... Tuto máte martiny a koláče, takže prajem príjemnú zábavu. Vidíme sa, milí. Na náš piaty autobus.
talking. Everybody likes the sound, but no one ever hears me crying, crying out. You make it feel like home. You make it feel Bavíme sa, poďme športy. Čaute. Poďme športy. Čaute. Čaute. Thank you.
so good. I'm Mr. Trump, motherfucker. I'm Mr. Trump, motherfucker. I'm Mr. Trump, motherfucker. I'm Mr. Trump, motherfucker. I'm Mr. Trump, I'm a Trumpster, motherfucker. I'm so good. I'm a Trumpster.
Pindo! Zastaví. Ďalšia akcia. Ďalšia za nami. Ďalšia vyšla. Bože, ale ako? Pindo, ako? Ešte aj Pindo sa rozbil. Aj Pindo sa rozbil. Uj, dávani, predstavte si pika do zónu na Libuanu. Nepíkajte. Ište, ale poďme. Robert.